našich západných susedoch hovoríme, že sú nám tak blízki, že ich nazývame bratmi. Ako dobre ale poznáme krajinu Čechov, Moravanov a Slezanov? Ak sa pred vycestovaním chcete dozvedieť užitočné informácie, tak si pozrite toto video o zemepise a histórii Českej republiky. Česko je vnútrozemská krajina nachádzajúca sa v strednej Európe. Vyše 10 miliónový štát susedí so 4 krajinami. Dominantnou je česká národnosť, český jazyk a väčšina obyvateľov sa nehlási k žiadnemu náboženstvu. Zem má mierne vlhké kontinentálne podnebie s teplými až horúcimi letami. Povrch väčšiny územia pokrývajú pahorkatiny a vrchoviny. Pohoria sa rozkladajú prevažne na štátnych hraniciach. Z nerastných surovín vynikajú hlavne ložiská hnedého a čierneho uhlia. Na území Českej republiky zasahujú 3 úmoria a k významným riekam patrí Labe, Vltava a Morava. Česko má 4 národné parky, 26 chránených krajinných oblastí a žijú tu typické európske zvieratá, hoci symbolom Čiech je lev. Charakteristickými plodinami sú obilniny, zemiaky, vinič či chmel, ktorý slúži k výrobe piva. Okrem pivovárnictva patrí k tradičným odvetviam hospodárstva automobilový priemysel, obuvníctvo a sklárstvo. Dopravná sieť pripomína pavučinu, v ktorej strede je hlavné mesto Praha. Krajina má v zozname hmotných pamiatok UNESCO 16 zastúpení, pod ktoré patrí viacero pamiatok. Súčasné administratívne členenie len málo nadväzuje na 3 historické krajiny Českej koruny, na Čechy, Moravu a Sliesko. Udalosti, ktoré sa stali v minulosti, sú vnímané rôzne. Často sa v nich hľadá odpoveď na prítomnosť, ba aj na budúcnosť. Dejiny nás preto učia formovať postoje a pochopiť svet, v ktorom žijeme. Ak sa chcete niečo dozvedieť o histórii na území Českej republiky, pozrite si prehľady najpodstatnejších momentov. Počiatky ľudských dejín siahajú na území Česka do doby kamennej. V dobe železnej tu obýval keltský kmeň Bojov, po ktorom dostalo územie latinské označenie Bohémia. Na prelome milénií tu žili germánsky markomani a kvádi a po veľkom sťahovaní národov sa tu usídlili Slovania. Tí vytvorili prvé štátne útvary. Najskôr v 7. storočí Samovu ríšu a v 9. storočí na území Slovenska a Česka Veľkú Moravu, s ktorou sem preniklo kresťanstvo. Český štát vznikol ako kniežatstvo, ktoré sa postupne stalo súčasťou Svätej ríše rímskej a neskôr bolo povýšené na kráľovstvo. Prvým vládnúcim rodom boli Přemyslovci. Medzi najznámejších panovníkov patril patron krajiny svätý Václav, územný rozsah dosiahol Přemysl Otakar II a za Václava II sa razil strieborný pražský kroš. Počas 13. storočia prebiehala intenzívna kolonizácia pohraničia obyvateľmi nemeckého pôvodu. Národ získal slávu, keď nastúpil na trón otec vlasti. Karol IV. Z rodu Luxemburgovcov zmodernizoval kráľovstvo. Z Prahy sa stalo centrum Svätej ríše rímskej. Bola založená Karlova univerzita, postavený Karlov most či hrad Karlštejn a rozvíjal sa český jazyk. O necelé storočie vypukla husitská revolúcia, keď kazateľ majster Jan Hus vystúpil proti morálnemu úpadku cirkvi, za čo bol upálený a prívržencami uznávaný za mučeníka. Rozkvet bol vystriedaný úpadkom občianskej vojny. Boží bojovníci, ako sa nazývali husiti, bojovali s križiakmi, pričom ich výpravy sa uskutočnili aj na území Slovenska. Hnutie ostalo nakoniec izolované. Koniec stredoveku nastal s nástupom Habsburgovcov. Za panovania Rudolfa II., s ktorým sa spája povesť o Golemovi, rozkvital český jazyk a Praha, kde pôsobili vedci a alchymisti. Po pražskej defenestrácii a historickej katastrofe bitky na Bielej hore prišli tvrdé represívne opatrenia, emigrácia šlachty a inteligencie, medzi ktorou bol aj učiteľ národov Jan Amos Komenský. Česko po 30-ročnej vojne stagnovalo a ocitlo sa na periférii Európy.
V nasledujúcom období rozkvitalo barokové umenie. Napredovala rekatolizácia spojená s kultom Jana Nepomuckého a šírila sa germanizácia. V období osvietenstva prišlo k prijatiu potrebných reforiem, ktoré výrazne zlepšili postavenie nižších vrstiev. Rozvoj bol zastavený konzervatizmom, aby sa tým zabrzdili myšlienky spojené s francúzskou revolúciou. Po napoleonských vojnách začalo národné obrodenie, ktoré umožnilo vzniku moderného českého národa. V druhej polovici 18. storočia prebehla industrializácia českého územia a kultúrny rozkvet spájaný nielen s umeleckou tvorbou, ale aj s výstavbou Národného divadla a múzea. K významným osobnostiam patril národný buditeľ František Palacký, spisovatelia Božena Nemcová, Karel Hynek Mácha, Jan Neruda či Alojz Jirásek, hudobní skladatelia Bedřich Smetana a Antonín Dvořák, ale aj maliári Jozef Mánes a Alfons Mucha. Rakúsko-Uhorsko bola mnohonárodnostná monarchia, ktorá prehrala nielen prvú svetovú vojnu, ale nedokázala ďalej udržať jednotu krajiny a preto prišlo k rozpadu štátu a vzniku nástupnického Československa. Prvá Československá republika, ktorej prezidentom sa stal profesor Tomáš Garrigue Masaryk, bola štátom s jedinou fungujúcou demokraciou v strednej Európe. Hoci štát v mnohých oblastiach prosperoval, tak mal nedoriešené národnostné chyby, ktoré v dôsledku defektov medzivojnového obdobia zapričinili jeho zánik. Mnichovskou dohodou boli odhrnuté Sudety nacistickému Nemecku, ktoré neskôr zvyšok českého územia okupovalo. V období neslobody druhej svetovej vojny bol národ vystavený otázke kolaborácie a odboja. Tým sa uskončilo aj operáciu Andropoid, v dôsledku ktorej boli ako pomsta vypálené Lidice. Povojnová obnova sa odohrala v tom istom čase, ako na základe Benešových dekretov vyhnanie vyše 2,5 miliónov Nemcov z krajiny. Ostrý politický povojnový zápas bol dovršený prevzatím moci komunistickou stranou aj následne 40-ročným totalitným vládnutím. Pokusy reformovať smerovanie štátu v období Pražskej jary boli potlačené okupáciou vojskami Varšavskej zmluvy. Po porážke sa zaviedol tvrdý režim, voči ktorému kládlo odpor len zopár dizidentov. Medzi týmito osobami bol neskorší prezident Václav Havel, ktorý sa stal hlavnou osobnosťou nežnej revolúcie, po ktorej už nemala komunistická strana vedúcu úlohu v štáte. Obnovená demokracia priniesla otázky s ďalším smerovaním štátu. Spoločné spolužitie Slovákov a Čechov sa ukončilo vznikom dvoch samostatných štátov, ktoré oba sa postupne začlenili do organizácií a inštitúcií západného sveta. České dejiny majú veľa spoločných charakteristík s dejinami susedných štátov. Objavujú sa tu opakujúce obdobia, keď bola krajina v úpadku, na okraji záujmov a ťažko niesla svoju prehru v kontraste s obdobiami, kedy štát prosperoval pod vedením vzdelaného vládcu, darilo sa umeniu a rozkvitali ľudské práva. Česko je krajina, kde sa o svoje dejiny delilo viacero národov, ktoré spoločne priamo ovplyvnili vývoj nielen dejín Slovenska, ale celého sveta.